V tomto videu si povieme dva krátke a jednoduché príbehy. Vitajte! Príbehy poviem dvakrát, a to prvýkrát bez tituliek a druhýkrát s titulkami, aké môžete vidieť práve teraz. Na konci každého príbehu si odpovieme na pár jednoduchých otázok. Otázky slúžia na to, aby sme dané vety počuli viackrát, čo vám pomôže s naučením sa nových slov a vied. Nejde teda o žiaden test. Po skončení videa určite pozrite dole do popisu, kde nájdete aj celý text v PDF formáte a ďalšie materiály a informácie, ktoré vám pomôžu s učením sa slovenčiny. Aby ste dosiahli z videa maximum, odporúčam pozrieť ho znovu, napríklad zajtra. Tak, a teraz už poďme na to. Bol tichý sobotný večer a mesto sa ponáralo do jemného svetla lámp. Eva zatvorila knihu, vstala z gauča a pozrela sa z okna. Rozhodla sa ísť na krátku prechádzku do blízkeho parku. Cestou stretla suseda, ktorý venčil svojho psa a priateľsky ju pozdravil. V parku bolo pokojne a vzduch voňal po tráve. Eva si sadla na lavičku a chvíľu počúvala zvuky mesta. Na oblohe sa objavili prvé hviezdy a večer bol príjemne teplý. S úsmevom sa vrátila domov. Bol to pekný koniec dňa. Teraz si povieme príbeh ešte raz s titulkami. Bol tichý sobotný večer a mesto sa ponáralo do jemného svetla lámp. Eva zatvorila knihu, vstala z gauča a pozrela sa z okna. Rozhodla sa ísť na krátku prechádzku do blízkeho parku. Cestou stretla suseda, ktorý venčil svojho psa a priateľsky ju pozdravil. V parku bolo pokojne a vzduch voňal po tráve. Eva si sadla na lavičku a chvíľu počúvala zvuky mesta. Na oblohe sa objavili prvé hviezdy a večer bol príjemne teplý. S úsmevom sa vrátila domov. Bol to pekný koniec dňa. Teraz je čas na kontrolné otázky. Bol tichý sobotný večer a mesto sa ponáralo do jemného svetla lámp. Bol hlučný sobotný večer? Nie, bol tichý sobotný večer. Eva zatvorila knihu, vstala z gauča a pozrela sa z okna. Otvorila Eva knihu? Nie, Eva zatvorila knihu. Rozhodla sa ísť na krátku prechádzku do blízkeho parku. Rozhodla sa ísť do obchodu? Nie, rozhodla sa ísť na krátku prechádzku do blízkeho parku. Cestou stretla suseda, ktorý venčil svojho psa a priateľsky ju pozdravil. Stretla po ceste svoju mamu? Nie, po ceste stretla suseda. V parku bolo pokojne a vzduch voňal po tráve. Bolo v parku veľmi rušno? Nie, v parku bolo pokojne. Eva si sadla na lavičku a chvíľu počúvala zvuky mesta. Sadla si Eva na zem? Nie, Eva si sadla na lavičku. Na oblohe sa objavili prvé hviezdy
a večer bol príjemne teplý. Objavilo sa na oblohe slnko? Nie, na oblohe sa objavili prvé hviezdy. S úsmevom sa vrátila domov. Bol to pekný koniec dňa. Vrátila sa Eva domov s plačom? Nie, vrátila sa domov s úsmevom. Predtým, ako vám poviem druhý príbeh, by som iba rád pripomenul tým, ktorí ešte nepozerali, aby ste pozreli po tomto videu web stránku Comprehensible Slovak, kde nájdete ďalšie informácie a materiály k učeniu sa slovenčiny. Teraz už aj vo verzii po rusky. Ďakujem a teraz pokračujeme. Teraz si povieme druhý príbeh. Ráno bolo jasné a ulice boli ešte tiché. Peter otvoril okno a pustil do izby čerstvý vzduch. Pripravil si jednoduché raňajky a sadol si ku stolu. Pri káve si prečítal krátku správu v mobile. Potom sa obliekol a vyšiel z domu. Cestou do práce stretol kolegu, s ktorým sa krátko rozprával. Deň sa začínal pomaly a bez stresu. Peter sa cítil pokojne a pripravený na nový deň. Teraz si povieme príbeh ešte raz s titulkami. Ráno bolo jasné a ulice boli ešte tiché. Peter otvoril okno a pustil do izby čerstvý vzduch. Pripravil si jednoduché raňajky a sadol si ku stolu. Pri káve si prečítal krátku správu v mobile. Potom sa obliekol a vyšiel z domu. Cestou do práce stretol kolegu, s ktorým sa krátko rozprával. Deň sa začínal pomaly a bez stresu. Peter sa cítil pokojne a pripravený na nový deň. Teraz je čas na kontrolné otázky. Ráno bolo jasné a ulice boli ešte tiché. Bolo hmlisté ráno? Nie, ráno bolo jasné. Peter otvoril okno a pustil do izby čerstvý vzduch. Otvoril Peter dvere? Nie, Peter otvoril okno. Pripravil si jednoduché raňajky a sadol si ku stolu. Pripravil si Peter komplikované raňajky? Nie, Peter si pripravil jednoduché raňajky. Pri káve si prečítal krátku správu v mobile. Prečítal si pri káve noviny? Nie, prečítal si krátku správu v mobile. Potom sa obliekol a vyšiel z domu. Potom šiel Peter do postele? Nie, Peter vyšiel z domu. Cestou do práce stretol kolegu, s ktorým sa krátko rozprával. Stretol cestou do práce kolegu? Áno, cestou do práce stretol kolegu. Deň sa začínal pomaly a bez stresu. Začínal sa deň s veľkým stresom? Nie, deň sa začínal pomaly a bez stresu. Peter sa cítil pokojne a pripravený na nový deň. Cítil sa Peter nervózne? Nie, Peter sa cítil pokojne. A to boli dnešné dva príbehy. Dúfam, že sa vám páčili a že ste sa naučili niečo nové. Dajte mi prosím vedieť v komentári, ktorý príbeh bol lepší.
Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a odoberajte kanál. V popise videa nájdete text príbehu v PDF a ďalšie materiály na učenie. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute.